Zójcie, kto tam je. Ciebie to boli, udać? Boskom zradzasz syna človeka. Povedz, pane, či máme udrieť mečom. Rýchlo, zajmite ho. Ešte počkaj. Zázrak, vidíte? Je to možné? Ako na lotra ste vyšli na mňa s mečmi a kými. Bol som denne s vami v chráme a ruky ste na mňa nevstiahli. Zmiznime odtiaľ, to poďte. Ale toto je vaša hodina. Hodina moci temná. Berte ho! Poďme!